Dobrý deň, milí sledovatelia. Vítam vás tu v Ščace, kde bude 6.12. prebiehať zdobenie Vianočného stromčeka 2025. Bude spojené táto akcia, toto podujatie s posolstvom pomoci pre chlapca Vilka a dievčatko Karin, kde budeme sa snažiť im vyzbierať nejakú finančnú pomoc a podporu na ich ďalšiu liečbu a ďalšie terapie, ktoré sú potrebné pri ich celkovej liečbe. A zároveň vás chcem pozvať, tu bude k dispozícii aj korčuľovanie zadarmo, stretnú sa tu ľudia, budete sa môcť porozprávať, niečo teplé na zahriatie vypiť a budete si môcť každý, či už sú to rodiny s deťmi, firmy, nejakí dobrovoľníci, hocikto skupiny, vyzdobiť svoj vianočný stromček, tak vás všetkých pozývam a zároveň aj s tým bude k dispozícii aj moja kniha Ja ešte on, naveky šťastný človek, takže bude možnosť si ju zakúpiť a touto kúpou podporiť práve tieto dve malé deti. Takže príďte v sobotu 6.12. v sobotu na Mikuláša od 14.30 do 17.00. Pekný deň, vidíme sa.